z maloletých detí a tam vychádzame ako takých podnetov od rodičov, že hlavne to opatrovanie a najmä keď je aj viac týchto detí. Druhá vec je to, že človek, aby čaká spôsobom hlúposť, takže ak niekto má bolesti oka, ucha a tak ďalej, tak vie, že má ísť ku krčnému, kočnému. Bolo absurdné, aby výmenné listky vypisovali lekári novorodencom, ktorí priamo z oddelenia museli k špecialistovi. Tu naozaj išlo iba o jednu návštevu všeobecného lekára navyše. Ale na druhej strane, ako má rodič vedieť, kam má s ním ísť, keď napríklad mu bolí brúško, ja som vidím veľké negatívum a ohrozenie niekedy aj zdravia toho dieťaťa. Lekári hovoria o zlatej strednej